si myslím, že diváci môžu byť maximálne spokojní. Je to inako, keď si kúpia lístok do kina, keď nevedia, čo ich čaká. To myslím, že dneska nevedeli a bola to dráma dokonca, takže ja som strašne rád, že sa to podarilo zvládnuť. Jano, penálta je všechno. Žiadny hrdina, absolútne nie, tak som rád, že som to zvládol, ten nájazd. A hrdina nemôže byť o jednom zákroku, hej. Hrdina je celé mužstvo, ako sme hrali, ako sme ich tlačili, ako sme čakali na tú svoju šancu a ako sme verili, že to zvládneme. Musím zastať Máru. Mára proste dostal gól, ktorý každý z nás dostane. Každý z nás. Ako keď kto tvrdí, že taký nedostal, tak ten klame. Takže ja som rád, že myslel som o ňom celý zápas, že kvôli nemu to musíme zvládnuť. Tam je aj toho sila toho kolektívu, proste, že sa dokážeme zastať a zvládneme to. Protože si to nezaslúži. Je to človek, ktorý tvrdo pracuje a toto bolo veľmi nešťastné. Byl to infarktový záver, ale našťastí se šťastným koncem pro nás. A sám jsem z toho vyřízený, takže jsme rádi, že jsme to zvládli. Jardo, z tebe se stává střelec. Dva zápasy, dva góly. Já bych to neviděl jako střelec. Mám teďka asi štěstí, ale já myslím, že jedno do ty góly dává. Hlavně když jsme vyhráli a za to jsem rád. Je to šestý zápas, už těch sil nebylo veľa ani u nich, ani u nás, ale myslím si, že ten zápas sa musel ľúbiť všetkým aj v televízii a som rád, že máme matchball, ale hovorím, to je ešte stále ďaleko a musíme dobre zregenerovať. Zajtra odídeme do Prahy a skúsime to už vybojovať hneď ten prvý matchball skúsime dať. Prichází ten poviestný posledný krok. Najťažší a Sparta určite nebude chcieť predať kožu lacno a bude to veľmi ťažké, ale musíme sa zmobilizovať, dať do toho všetko a treba to hneď vyskúšať na ten prvý krát. Siedmy zápas by bola lotéria, takže máme trošku psychickú výhodu teraz. Vieme tam hrať, vyhrali sme tam, takže verím tomu, že aj naši fantastickí diváci nás poženú dopredu a budú nám fandiť a verím tomu, že ten posledný krok spravíme spolu.